Matchday ticket. 26.12. presúvame sa na londýnsky Emirates. Tam je smutno a bojím sa, že smutno aj bude, ale neviem, no derby s londýnskou Chelsea, to je zápas. Pripravil som si niekoľko žolíkov, aby sme si vedeli správne tipnúť. Tým prvým bude herec Slovenského národného divadla Alexander Nusibarta. Ahojte všetci, zdravím všetkých fanúšikov dobrého futbalu, anglického futbalu a hlavne fanúšikov tiketu. Ako žolíka by som dnes dal zápas, ktorý sa odohrá na Emirates Stadium 26.12.2020 medzi domácim Arsenalom a hostujúcim Chelsea Londýn. Bude to veľký zápas, veľká bitka, ale keďže matematika nepustí a tabuľka hovorí za všetko, tak bohužiaľ som obrovským fanúšikom Arsenalu, veľké šance domácim nedávam. Budem rád, ak strelia vôbec gól. Momentálna forma hovorí za všetko. Chelsea je na popredných priečkach tabulky, Arsenal je 15. Takže ak by som mal odporučiť tipujúcim a dať niečo na tiket, tak určite by som dal, že obidvaja dajú gól. Verím domácim, že aspoň raz skórujú a je veľká pravdepodobnosť, že pri momentálnej forme Chelsea asi zvíťazí. Ja sa budem modliť, aby to tak nebolo. V každom prípade všetkým, ale všetkým fanúšikom tiketu, ale vôbec všetkým divákom a poslucháčom prajem nádherné Vianoce, hlavne veľa zdravia, oddychnite si a všetko dobre do nového roku. Ju si to povedal pekne, neverí nejako veľmi domácim, ale ty by si veril, keby nám natipovala žena? Prečo nie? Áno, ženy a futbal, to k sebe ide? Ako chlieba, stále, stále som konzervatívny, že skôr nejako áno. No ale keď už ho chcú hrať a nebodaj ho sledujú, tak prečo nie? Tak prečo nie? Katka nám k tomu povie svoj názor. Ahojte tikety, ja som Katarína, niektorí ma volajú aj Beka a som moderátorka a moja temná minulosť ma zaviala aj k takému športu, akým je futbal. To znamená, že som bola nútená ho niekoľkokrát pozerať. Dokonca ale ja si myslím, že sa do neho aj veľmi vyznám. Takže viem aj napríklad, čo je offside. Sice ho neviem vysvetliť, ale mám pocit, že viem, čo to je. A ak by som si mala tipnúť víťaza v zápase Arsenal versus Chelsea, tak sa to hovorí? No, jednoducho Arsenal-Chelsea, tak určite za mňa bude víťazom Chelsea. Myslím si, že vyhrajú. Poprvé, ak by som povedal niečo iné, tak môj brat by ma nepozdravil a po druhé to asi nebudem riskovať. Takže toto je môj tip, šťastné a veselé. No, ten offside, to by som jej asi ako veľmi neveril, ale dobre, berieme aj takýto názor. A keďže, priatelia, je vianočné obdobie, neuveríte, ja som vám to avizoval, že v dnešnom vydaní si vypočujeme aj názor Deda Mráza a dokonca nebude hovoriť po slovensky. Привет, ребята! Привет! Здравствуйте все болельщики футболу, да? Меня зовут Дед Мороз. Я сейчас за полярным кругом и слушаю американские песенки и смотрю английский футбол. Арсенал Челси, да? Все ясно. Зачем буквы? Я бы очень хотел, чтобы команда Арсеналу победила Челси, но, ребята, это будет твердая реальность, да? Это будет двойка. Для меня на тикет 2. И поздравляю все и желаю счастливый Новый год. Пока. Ty poňal, Marcel? Ty poňal? Dá, on gavaril, dá? Ja gavaril nemnožka po rusky. Čučuť, čučuť. No nie toľko čučuť, nemnožka. No, dvojka. Nikto tým domácim neverí. Nikto, ale Vianoce, čas zázrakov, no, proste toto tak. Vy potrebujete, no, tú životodárnu vodu, ktorú ešte. Áno, to jezuliatko vám to prinesie, ja neviem, že kto všetko, Mikel Arteta asi nie, ale proste nejaká vyššia moc bude nad Ashburton Grove. No tak skúsme, no, tak. Arsenal, Chelsea, dáme tam tú remízu? No aby som aj, tak však, keby som ti mal dopriať, tak aj jednotku, ale vidím, že za zázrak považujete aj x-ku. Tak. Takto sme dopadli. Áno, priatelia, taká je pravda. Nehambíme sa za to. A keďže sny sa majú plniť aj počas vianočného obdobia, skúsme sa nechať hecnúť a hovoríme, že Arsenal Chelsea to bude remíza a kurz na úrovni približne 4. Pozdravujeme z tiketu a želáme krásne futbalové Vianoce. Matchday ticket.